Dobrý deň. Luč pre dieťa sa zaoberá mnohými prípadmi. Jeden z nich je aj veľmi, veľmi bolestivý, alarmujúci a neviem ani správne to nazvať. Keď sa na mňa obratila matka, bola som veľmi smutná z jej vysvetlenia, čo sa deje, a nevedela som možno ani správne zaujať stanovisko, pretože s touto problematikou sa ja ako človek aj ako organizácia stretávam druhýkrát. Prvý prípad bol krivé obvinenie zo sexuálneho zneužívania detí, kde sme dokázali nevinu, že to bolo krivé obvinenie matky. A tu je zase opačne, že dieťatko je zneužívané. A naše slovenské súdy a celá tá mašinéria okolo toho nechráni obeť, dieťa, ale necháva to tak. Neviem to ani správne nazvať, pretože mne to nedáva ani logiku, ani nejaký zmysel, ktorý by mi nejako povedal, že je to správne. Keď ja sama v svojom životnom, z tej životnej myšlienke mám, dieťa je darne tovar, a vždy, keď čokoľvek robím alebo niečo dávam ďalej, je o tom, aby som chránila dieťa. Nie dospelého, ale dieťa. Lebo dieťa je nad všetko, čo v našom živote je. Máme ho chrániť z každej strany. Nielen po tej stránke, že ho nakrmíme, oblečieme, ale jedna z najdôležitejších vecí, aby z dieťatka vyrastlo niečo úžasné, je chrániť jeho dušu, jeho telo, jeho vnútro, jeho rozvoj, jeho vnímanie pre budúci život. Mamku aj celý prípad nechávam v anonymite, keďže na radu jedného veľmi dobrého právnika, ktorú berem veľmi, veľmi zodpovedne a veľmi som si to vzala tak k srdcu, že až sa zverejní identita dieťaťa, tak vlastne sa zverejní pre jeho rovesníkov, pre jeho známych, pretože rodičia sú krutí a vedia to dostať aj do tej školy, do škôlky, dokonca aj vonku do parku. A môžu sa od toho dieťaťa začať odčleňovať tie deti. A to je najhoršie. Začne taká šikana, taká nepriama, a tie deti veľmi trpia. A na to tiež treba brať zreteľ. Tak preto nepoviem ani meno, ani miesto, kde sa to odohráva, ani mesto. Možno, že prejde nejaký čas a budeme sa o tom viacej rozprávať, ale v tomto momente to nechám tak. Ide o to, aby všetky súdne procesy, všetci pracovníci, psychológovia, psychiatri, sociálni pracovníci, kurateli, právnici sa zamysleli, že čo to dieťa si prežíva. Bude to pohľad matky a možno môj pohľad, ktorý možno nie je vôbec pre niekoho dôležitý, ale aj tak o tom treba verejne rozprávať, aby tá verejnosť začala s tým niečo robiť, a hlavne kompetentní. Menia sa zákony aj v trestnom konaní, tak možno to bude námet, aby sa menil aj k takejto problematike. Takže vítam maminku, ktorú si veľmi vážim. Pekný večer. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Prajem. Ja by som sa vás ako mamičky opýtala, ako to všetko začalo. Takže začalo to tak, že vlastne úplne obyčajný bežný deň, pamätám si na ten dátum dodnes, som išla pre svoju dcerku do škôlky z práce. A teda prišli sme domov, mám ešte jedného syna, staršieho, je medzi nimi 9-ročný rozdiel medzi dcerkou a synom.
prišli sme domov a teda ja som vyskúšala ešte ako syna, som vyskúšala z angličtiny a prišla taká unavená zo škôlky a vraví mi, že mami, že poď si ku mne láškať a že poškrapkaj mi chrbátik. Tak ja taká unavená z roboty, som si k nej lahla a hovorím, vieš čo, aspoň si natiahnem nohy troška. Tak som jej začala škrapkať chrbátik a ona mi vraví na to, že aj tatino mi hladká chrbátik, brúško, ručičky, nožičky a šušúrku, povedala nakoniec. Syn bol pritom, taktiež jedol akurát, skoro mu zabehlo a ja som teda tiež zostala úplne prekvapená a teda nemám úžase, že ako to myslí, tak som sa aj spýtala, že ale že to hádam nie, že tatino ti nehladká šušúrku. A ona, že áno, že vždy pred spaním. No a to mi tak zostalo v tej hlave, že vždy pred spaním, dodnes mi to zostalo v tej hlave. Nespala som vtedy vlastne celú noc. Nevedela som, že či to mám ísť niekam oznámiť, alebo čo. Bola to prvá takáto proste od nej, taký impuls, že mi takéto niečo povedala. Tak zaniesla som mu ráno do škôlky a išla som k našej obvodnej lekárke, nakoľko ja som absolútne netušila, že ako mám takúto vec, komu povedať alebo kde to riešiť. Takže tam som išla, pani doktorka obvodná ma poslala k jednej psychologičke do nemocnice, že aby som sa išla porozprávať, aby som to išla povedať. Takže tam som išla, bola som tam asi hodinu, čo sme sa rozprávali, vlastne aj na otca sa dosť vypytovala, ako na malej otca sa dosť vypytovala a teda hovorím, porozprávali sme sa, ja som jej povedala, že čo mi dieťa povedalo a ona na základe toho mi povedala, že mám ísť na políciu to ohlásiť. Tak som išla s tým, že mi to proste zdravý rozum mi to nebralo, že to určite sa nejako vysvetlí, že to určite nie je pravda, ani v tom najhoršom sne by ma to nenapadlo, že takéto dáčo by bol schopný. Ale išla som na tú políciu, tam som to povedala, bolo to spísané a potom po pár dní na to mi znova začala hovoriť dcerka, že ako sa spolu hrávali s tatinom, napríklad v Tatrách, on si ubrával aj na predĺžené víkendy, piatky, soboty, nedele. Tam sa hrávali ako na psíka a mačičku, čiže išiel na ňu veľmi, by som povedala, sofistikovane na to dieťa a manipuloval s ňou. Čiže akože hral sa s ňou akože v rámci hry, ale nebolo to normálne. Takže tam sa hrávali na izbičke ako psík a mačička, že ja som ako bola malá mačička a tatínko bol veľký psík a že keď ma chytil, tak mi spapal šušurku. Takže takto sa hrávali. Potom o pár dní zase na to som napúšťala Vaňu, že som išla kúpať večer a úplne by som povedala, že až tak neprirodzene na dieťa sa chovala, klakla si na kolena, ešte voda tiekla, klakla si na kolena a hovorí mi, že začala sa hladkať po tele, po celom tele ako plecka a brúško a tak a hovorí sama seba, ako keby to hovorila, ale pozerala sa na mňa, že však mám pekné aj pliecka, aj ručičky, aj brúško, aj šušurku. A zároveň, ako to hovorila, tak tam sa aj hladkala. A potom ja som nehovorila nič, pretože mne to už ako vyražalo dých, toto všetko. Nevedela som to sama, som to nevedela spracovať v hlave, absolútne. Mal som s tým sama problém. Ale nechcela som ani jej ublížiť alebo nejako uškodiť, tak som radšej bola ticho a som povedala, že áno, si pekná, ale tie pocity, čo som mala v sebe, tak to sa nedá ani opísať ako matka. No a potom už len dodala, že aj tatino sa so mňou kúpe, ako to bolo všetko ohľadne tohto. A potom zase o pár dní, to ona vlastne postupne mi takto hovorila, o pár dní sme boli... Ona mala medzi tým aj ten kontakt s otcom. Nie, bývali nemala. Spolu vtedy, alebo... Nie, my sme nebývali spolu. On si ubrával v podstate, kedy chcel, aj keď súdne sme mali určené, že každú párnu sobotu, nedeľu.
ale on si ubrával, kedykoľvek mi zavolal, tak ja som nerobila žiaden problém, my sme sa vôbec neriadili súdnym nariadením. On mal, kedy chcel. Takže tak a potom sme boli v obchode raz a išli sme z obchodu, ja som mala 2 plné tašky, sme spolu išli domov a ona mi hovorí, že mami, hneď ako prídeme, to už sme boli tak pri baráku, že hneď ako prídeme domov, tak prosím ťa, budeme sa hrať na mamičku a otecka. Ja už som tušila, že zase niečo mi proste povie, čo sa týka jej otca a teda som povedala, že dobre, aj keď teda v duchu som spala, že nikdy sme sa my dve takto spolu nehrali na mamičku a otecka. No ale hneď ako sme prišli domov, tak ona hneď odo mňa to vyžadovala, ani nákup mi nedovolila vyložiť z tašiek, že hneď momentálne, aby sme sa išli hrať. Tak išli sme do kuchyne, ona si klakla znova na kolena a hovorí mi, že takto mi budeš jemnúčko hladkať. Nepovedala, že bradavky, ale rebierka. Ale hladkala si pritom bradavky. A ja jej hovorím, že ale že takto sa ako nehrá na mamičku a otecka, hovorím, a to sú neni rebierka, hovorím, ale to sú bradavky. A ona sa so mnou hádala, že nie, tatino mi takto jemnúčko hladká rebierka, ale pritom hovorím si hladkala bradavky. Takže takéto veci. Ja som to postupne, hovorím, čo mi povedala, vždy som to išla na tú políciu nahlásiť, všetko bolo spísané. No a potom to išlo vlastne do nakoľko otec býva. No a tam vlastne začalo vyšetrovanie na obvodnom policajnom zbore, kde to dostala pani vyšetrovateľka, ktorá bola úplne veľmi ľudský človek, musím povedať, naozaj. 4 hodiny som vypovedala, ona všetko zapísala riadne a teda bola zničená po tom výsluchu. No a nakoľko ona nám vlastne určila znalca, pani doktor, aby to bolo nestranné, že ani nie tak sme išli na to vyšetrenie. Vlastne boli sme tam tiež asi tak 4,5 hodiny, čo ma vyšetrovala. Pani doktorka tiež bola veľmi, veľmi jemná, by som povedala, a vedela, ako na malé dieťa. A jednoducho zistila ten regres u dieťaťa, že áno, bola zneužívaná. Aj keď som si želala, aby to tak nebolo veľmi. A teda mala to tam aj povedala, že áno. Povedala jej vlastne, že ako to bolo a tak ďalej. A veľmi sa za to hanbila. Som videla na nej, že najradšej by sa pod stôl schovala. Takže znalecký posudok prvý dopadol tak, že dieťa bolo zneužívané, prežila to, čo povedala, dokonca zistila, že je o 2 roky dopredu rozumovo. A čo by som ešte... No a potom vlastne na základe tohto pani vyšetrovateľka na základe tohto znaleckého posudku to posunula na kriminálnu políciu, vlastne to postúpilo na kriminálnu políciu ako trestný čin, kde to dostala pani vyšetrovateľka, ktorá v podstate rok nič nerobila. Keď som jej zavolala, tak som jej liezla na nervy, keď som sa pýtala, že čo nové alebo niečo nové som chcela vedieť ohľadne postupu, že ako budú postupovať. Bolo s ňou veľmi ťažké sa aj spojiť, niekedy mi nezdvíhala vôbec telefóny a po tom roku nám znova ona na základe jej rozhodnutia pridelila ďalšiu znalkyňu, ktorá bola z... Keď som sa pýtala, že prečo musíme ísť znova znalkyni, ako po druhý raz, nakoľko teda máme ten znalecký posudok a teda všetko tomu nasvedčuje, tak povedala, že nakoľko tam nebol opatrovník malej, ktorého ako ona žiadneho nemala dovtedy, opatrovníka. Takže jej bol určený aj z jej strany, z tejto vyšetrovateľky, z jej strany opatrovník, nejaký advokát, ktorého sme v živote nevideli. Nevidel moju dceru, nevidel mňa. Párkrát sme spolu telefonovali. Bol to veľmi čudný človek už po telefonáte.
A teda spolu s pani vyšetrovateľkou on s ňou bol v kontakte a keď som zavolala pani vyšetrovateľke, tak mi povedala, že mám volať iba jemu, ako opatrovníkovi malej. No a teda hovorím, veľmi ťažká komunikácia, hovorím, po roku nás poslala tejto znalkyne ďalšej, kde mi bolo povedané, že musíme ísť, musíme, nakoľko tam nebol opatrovník a nebolo to nahraté na kameru. Tak ja som teda išla aj s dcerkou, aj so svojím synom sme išli spolu. A tam vlastne ona s ňou pracovala o samote bez mojej prítomnosti 20 minút. Cca 20 minút bola s ňou v kancelárii ako s dcerkou. A keď vyšla von, tak som sa jej spýtala, že čo teda, ako to prebiehalo a ona mi povedala, že nič konkrétne sa jej nepýtala k tejto veci a že nič konkrétne ani mala nepovedala k tejto veci, keďže sa jej nepýtala, hej. Takže znalecký posudok bol úplne na základe úplne jej výmyslov. Pripadalo mi to ako keby na otcovú žiadosť. Tam bolo proste popísané, také klamstvá tam boli popísané, že úplne vymýšľaniny. Ako keby si to zaplatil. Potom som si neskôr pozrela túto pani znalkyňu aj cez Google vlastne na internete a recenzie mala také, že robí posudky za peniaze. Takže mala som na to dôvod si to myslieť. No a potom vlastne táto pani vyšetrovateľka to ukončila poza môj chrbát, toto vyšetrovanie. Bol vlastne vypočutý iba on ako otec, potom boli vypočuté dve jeho dcery z prvého manželstva a jeho matka. To bolo celé vyšetrovanie, čo oni spravili. Nič, ani domová prehliadka, ani jeho počítač, nič sa absolútne nevyšetrilo. Poza môj chrbát sa vlastne ukončilo to vyšetrovanie s tým, že to bolo poslané sem. A ja som sa to dozvedela až, keď to bolo už tu právoplatné. Potom vtedajšia moja právnička to zistila, že koľkatého a tak ďalej, presný dátum, že kedy to sem bolo poslané. Mne bolo klamané do telefónu, keď som sa informovala, že nič sa neudialo, nič nové, nie je nič nové, ale hovorím, už to bolo tu, na súde právoplatné. Takže obrali ma o 3 dní, som tam mala na odvolanie, čiže obrali ma aj o tie 3 dní, čo som sa mohla odvolať na to. Potom spätne, nakoľko som písala na ministerstvo spravodlivosti, na prokuratúru som písala proste všade. Som písala aj trestné oznámenie vlastne na túto vyšetrovateľku. Prišlo mi domov, že pani vyšetrovateľka pochybila, ale s tým, že mi to poslala potom do 2 týždňov, už keď som sa nemohla ako odvolať, tak mi to poslala do 2 týždňov, takže to napravila. Takže takto to bolo vlastne, že všetko je v poriadku, hej. Potom tam prebehli zo strany súdu určité veci, kde sme sa aj odvolávali, proste strašne veľa odvolávaní. Na krajskom súde to bolo, na okresnom súde to bolo. V podstate potreboval si otec zaistiť to, že on je čistý, čiže to sa mu podarilo tu na tej polícii. A potom vlastne začalo, že ohľadne tohto rodinného práva on podal na súd, že chce malú do svojej osobnej starostlivosti. Aj keď prebiehali určité stretnutia, kedy sme som musela na silu zobrať dieťa, obliec ho ráno, pretože súd nariadil, že teda musí sa mala stretávať s otcom, aj keď nechcela, aj keď s plačom, všelijako, s brúškami, boleniami. Sme museli chodiť ráno, každú párnu sobotu, nedeľu dole pred barák, bol tam otec, mala si zobrala vždy slnečné okuliare, že aby ho nevidela, tmavé okuliare. Potom sa mi začala pocikávať, s tým boli problémy. Pol roka na to, ako mi to začalo hovoriť, vlastne sme vôbec nespali, tak som chodila ja do práce a mala do škôlky ešte v tej dobe. Takže nevyspaté, pol roka sme takto fungovali, padali sme dole nosom.
Potom začali nočné mory. Toto všetko som riešila aj s pani psychologičkou, veľmi dobrou, ktorá nám pomohla. A neviem, či môžem povedať meno s pani doktorkou. Keď aj poviete, ja zatiaľ asi mená vymažem, takže kľudne môžete povedať a použijeme v inom. Pani doktor. Takže hovorím, takto sme fungovali. Ja som robila všetko preto, aby som dieťa naozaj dala ako tak do takej pohody, aby bola šťastné dieťa, lebo jej bolo v podstate zobraté celé detstvo. Toto sa nemá stať žiadnemu dieťaťu, naozaj. Neprajem to nikomu, ani najväčšiemu nepriateľovi, čo sme si prežili. Takže hovorím, snažila som sa aj na rady pani psychologičky, ako mám ju vlastne dávať spinkať večer, ale tie nočné mory, nakoľko ona videla toho otca, nakoľko sme museli chodiť pred ten barák. Museli, pretože on na mňa podával trestné oznámenia, aj ďalej je na mňa trestné oznámenie na polícii, že mu malú nedávam, pretože súd to nariadil, on má súdne rozhodnutie. Takže veľmi, veľmi ťažká situácia, hovorím, tak ako pre malú, tak aj pre mňa. Už sme takto týraní, doslova je to týranie, už sme takto týraní, ja už som to prestala aj rátať, ale je to okolo 5 rokov, čo už toto trvá. Proste súdkyňa na súde, čo sa týka súdkyni, pani súdkyňa sa mi smiala na súde, s úsmevom na tvári, pozerala sa mi do očí a povedala mi, že veď v podstate tatínko dobre robil malej, tak prečo by k nemu, ako nechcela ísť. Keby je tam nejaká inakšia povaha, ako som ja, tak ja neviem, že ako by dopadla tá súdkyňa, ale mne to vyrazilo dých. Ja som sa len čudovala, že ako môže jedna súdkyňa po všetkých aj tých dôkazoch, čo sme tam mali, proste aj svedkyňu, ktorá vlastne súvisí s jeho deťmi z predošlého manželstva, pretože tam taktiež muselo byť nejaké zneužívanie. Nemôžem to povedať, že na rovinu, že áno, zneužíval dievčence zo svojho prvého manželstva, ale je tam určitá svedkyňa, ktorá vlastne v tej dobe bývala s jeho deťmi, 4,5 roka s ním bývala a dievčence vlastne navštevovali otca tiež každý druhý víkend. A teda tam bolo také, že mala 5 rokov, tak ona nikomu nedovolila, aby ju takto osprchoval. Takže tá staršia sestra jej 8-ročná ju osprchovala vždy za každým. A keď sa dosprchovali a dokúpali, obidve si obliekli nohavičky, pančušky, tievko a na to pyžamo s dlhým rukavom a teda dlhé nohavice. Takto spávali, či bola zima, či leto. Takže na toto bola, hovorím, tá svedkyňa, ktorá svedčila aj na polícii. No a hovorím, s čím som sa ešte takým stretla. Ja chcem vlastne poukázať viac menej aj na tento prehnilý systém, ktorý tu funguje. Ja by som si strašne želala, aby tento systém sa buď nejako zmenil, alebo keď by mal aj že celý padnúť, tak nech padne. Ja sa chcem vrátiť úplne až na začiatok. Áno. Ja by som rada sa spýtala vlastne aj na to, že lebo som vám nechcela skakať do rečí. Išli ste jak píla zo seba to dať vonku. A moja otázka by bola, že keď ste sa to dozvedeli, bolo to veľmi ťažké. Nevedeli ste ani, čo máte robiť, ani či ísť na políciu, alebo ako to riešiť. A vôbec, či to je pravda, že vlastný otec dokáže svoje dieťa nejako tak obťažovať, hej, že dotýkať sa tam, kde nemá, že dokáže vôbec rozprávať o nejakej šušulke malému dieťaťu. Pre mňa to je veľmi bolestivé, lebo my ženy máme byť pripravené, že máme byť chránené. A u otca hľadáme možno, že 3-krát násobne väčšiu tú ochranu.
ako to, že by nám mohol ubližiť. Myslím si, že tak malé dieťa ani nevie, že sa mu ubližuje. Že tá vaša malá dcerka, ona príde na to, až keď bude mať možno 11 rokov, 12, čo všetko sa odohralo. Lebo ešte tomu nechápe, hej? Áno. No a teraz proste ona tam lebo vy ste sa rozišli, maličku ste mali vo výchove a teraz on si bral na kontakt. Súdom ste nemali určené kontakty, alebo mali, ale predsa ste bola ústretová žena a matka, že to dieťatko potrebuje rodiča aj toho druhého, svojho ocka, tak ste umožnili kontakt tak, ako ten otec chcel, hej? Rozumiem tomu tak. No a teraz ja na zamyslenie dám, že asi ten súd trebalo počúvať a proste ísť len presne podľa pravidiel, jak ten súd chce, nie len jak niekto iný, hej, ale nikdy nevieme. Nie sme prorok, my nevieme, čo všetko sa odohráva v tých iných hlavách a teda, čo ten druhý rodič chce a nechce. Vždy dávame to dieťa s pocitom, že pre to dieťa je to dobré. Hej, nie s tým, že to je zle. A mňa by tak zaujímalo, že keď ste potom už keď ste pochopila, že to je zlé a dávali ste tú malú preč, tá malá chcela ísť alebo nie? Nie, nechcela. A ako... Ona na ňo pozrieť nechcela a nie to ešte, že s ním ísť. A vy ste dostávali pokuty, že nechcete dať dieťa k nemu na ten kontakt? Áno, aj som bola pokutovaná, áno. Bola som za to pokutovaná, vyše 200 € som musela zaplatiť za to, že mala nechcela ísť. Ja som to sudkyni aj vysvetľovala, že jednoducho ja neviem, ako mám prinútiť malú. Neviem, ako som mala prinútiť. Ja som sa aj to v podstate pýtala tej sudkyni, že ako ju mám prinútiť k tomu, keď nie, že ja, pretože druhá strana stále tvrdí, že ja nechcem dávať malú. Ale mala sama, veď ona sa tu ani pozrieť na ňo. A nie to ani ruku mu podať. A nie to ešte, že s ním ísť. Áno, plne to chápem a plne chápem aj malú, že vôbec nechcela ísť, ani že na ňo nemohla pozrieť. Mala k tomu svoje dôvody. A teraz moja otázka tak do eteru ide, keď to niekto bude počúvať, že čo robila polícia. Lebo aj policajti mohli malú vypočuť, alebo teda sa opýtať, ako to bolo, alebo majú na to právo. Kde bola kurátorka, sociálna pracovníčka, ktorá je prvý ten styčný bod, ako ochrániť dieťa. Mala jej to povedala? Mala to povedala na viacerých miestach. Dokonca sme boli u pani, je to psychologička na úsvare, kde sme boli všetci traja zavolaní. Ja ako matka, otec a teda dcerka. Povedala to pred otcom, dokonca aj pred tou psychologičkou, že nechce ísť k otcovi, veľmi bola nervózna. Odtiaľ máme v podstate nahrávku, pretože ja som si povedala, že od istej doby, že budem nahrávať jednoducho určité veci, pretože strašne veľa vecí sa mi stalo, bolo prekrútených a úplne inak napísaných, ako sa odohrali. Takže odtiaľ mám aj nahrávku, ako mala povedala, že nechce ísť k otcovi, nakoľko sa jej dotýkal tam, kde nemal. A ona sa bojí, že v tom bude pokračovať. Toto povedala. Ja som bola poslaná na vonkajšiu chodbu. Asi tak hodinu som bola na vonkajšej chodbe, kde oni potom obidvaja do malej tam doslova hučali, že tatínko ti všetko kúpi, čo len budeš chcieť, zobere ťa na dovolenku, kde len budeš chcieť, v podstate uplácali si ju a mala si pritom kreslila. A aj tak povedala na konci, že nie, že aj tak otcovi nepôjde, že nie. Takže hovorím, áno. A teraz prídeme na ten koniec, že vlastne aj tak tá sociálna pracovníčka alebo kurátorka to dieťa prezentovala na súde, že otec je vhodný a že môže ako si ubrávať aj na niekoľko dní, aj na spanie. Mám tomu tak rozumieť? Áno. Dokonca sa mi vyhrážali na súde, pani súdkyňa konkrétne sa mi vyhrážala na súde, že pokiaľ
ja nedám ako matka, že dieťa otcovi, tak mi bude odobraté. Čiže matka, ktorá chráni svoje dieťa pred tyranom, tak ešte zastrašia matku, že jej odoberú. Áno, doslova som bola zastrašená. Naozaj som sa bála, pretože keď som vyšla z toho súdu, tak som plakala. Jednoducho jedna matka si fakt, že nevie pomôcť tuto. Naozaj nevie si pomôcť. Potom keď som nad tým rozmýšľala, tak som spovedala, že ja sa nenechám zastrašovať v žiadnom prípade a tú malú jednoducho budem naďalej ochraňovať. Dokiaľ som tu nažive, tak budem. Tomu rozumiem a ešte sa opýtam, ako dlho ten kontakt bol, čo ste posielali ako malú k nemu, že bola s ním fyzicky v kontakte. Ako dlho to trvalo? Myslíte predtým? To obdobie, keď ste to zistila, potom keď boli tie psychologické všelijaké kontroly, všetko, čo prešlo, tie vyšetrenia a bol tam nejaký čas, že nebol kontakt, ale a potom znova bol, alebo bol stále kontakt a musel byť a vy ste bola pokutovaná a proste a musí byť. No, ten kontakt vlastne prebiehal tak, že takto, aby sme sa rozumeli. Odkedy mi to mala začala hovoriť, áno, tak vlastne odvtedy ju on nemal vôbec, pretože ja som dala predbežné opatrenie hneď na súd, aby bolo pozastavené stretávanie sa. To mi vlastne poradili na polícii, pani policajtka. Takže tak som aj urobila. Hovorím, ja som vôbec nevedela, že ako mám postupovať absolútne. Takže tak som aj urobila a teda bolo to tak, že on mal ten zákaz, dokiaľ sa to nevyšetrilo na tej polícii. Lenže keďže potom to už bolo ukončené na tej polícii, tak on už mal zo súdu, že je vlastne čistý, že ako nič on neurobil, tak to, čo chcel dosiahnuť, to dosiahol a finančnými prostriedkami. A teda mal zo súdu nariadenie, že my máme zísť dole, vlastne ja mám obliec malú, zísť dole a on si ju mal odviesť. Nakoľko mala nechcela, raz som musela aj volať policajnú hliadku, nakoľko mi škaredo nadával pred malou. Veľmi škaredo, nebudem to hovoriť, takže mala ďalší stres, hovorím, ešte väčší ako predtým. A to bolo vlastne vtedy, keď ju prvýkrát videl po 2 rokoch. To bolo prvé stretnutie s malou. To bolo pred Vianocami, to si pamätám. A teda som čakala, že sa ja aspoň opýta, že či sa teší na Vianoce, že čo dostane od Ježiška a tak ďalej, že bude s ňou komunikovať. Nie. Hovorím, on na mňa začal útočiť a teda hrešiť mi, hovorím, škaredo. No a ešte by som chcela povedať, že jeho právnik vlastne sa vyhrážal aj vtedy, čo som mala právničku, odtiaľto tak sa vyhrážal cez moju právničku telefonicky, zavolal jeho právnik mojej právničke, že keď s tým ja neprestanem, že so súdmi a s týmto, ako chrániť si dieťa, tak on osobne sa o to postará, že prídem o malú. Ako jeho právnik, on sa o to osobne postará. Na to sa opýtala moja právnička, že akým spôsobom. A on jej odpovedal, že on si spôsob nájde. Takže to, ako sa to ďalej vyvíja, či už na súde, alebo celkovo, aj na tej polícii, tak už ten spôsob chápem, ako to myslel. Pretože otec teraz podal, hovorím teraz, je to tak, že na súde prebieha pojednávanie, on chce dieťa do jeho starostlivosti, výlučne do jeho starostlivosti, kdežto ja som riadna matka, proste starám sa od malička o nich, odkedy sú na svete, sama. A ja si myslím, že to zvládam, ako snažím sa, že v pohode deti majú to, čo potrebujú a hlavne majú tú zdravú lásku. A hodnoty v živote chcem, aby mali také, aby boli z nich dobrí ľudia. A
hovorím, že neviem si pomôcť. Tam sa udialo toľko veľa vecí, že neviem. Vyhrážky, hovorím, z jeho strany vyhrážky, zo strany sudkyne vyhrážky, hovorím, psychologička napísala, aj keď mala to tam povedala, že nechce ísť k otcovi, tá psychologička napísala na súd, že ako mala bola v pohode, že bola veselá, že s otcom komunikovala, pritom to vôbec nebola pravda. Chcela ísť za mnou na tú chodbu a tá psychologička jej povedala, že nechaj ju na pokoji. Nechaj ju na pokoji, ako mňa, ako matku. Chcela ísť za mnou na chodbu, nepustili ju. Už držala kľúčku. Tak hovorím, že takto zo strany kurately absolútne nič tam, čo sú tieto pracovníčky, tak ona si príde na súd proste zazývať. Ona podľa mňa ani nevie, že to dieťa ani koľko má rokov, ani ak sa volá, ani čo prežila, ju to ani nezaujíma. Oni tam zývajú, proste spia alebo pozerajú do telefónu a potom už len na konci povedia tú vetu. Počujeme sa? Počujem, áno. Potom už len na konci povedia tú vetu, čo sú v podstate dohodnuté so sudkyňou, že áno, oni s tým súhlasia, to, čo povie tá druhá strana, áno, my s tým súhlasíme a to je všetko. No a čo sa týka tohto, ja som písala aj detskému ombudsmanovi, že nech prešetrí vlastne toto, tú kuratelu. A teda zrejme niečo tam prebehlo a vtedy vlastne, ako som podala toto na prešetrenie, tak vtedy jeden jediný krát nás navštívila táto pracovníčka, čo vlastne zastupuje malú na súde, tak jeden jediný krát nás navštívila u nás doma. Odtedy vôbec nič. Ich ani nezaujíma, že ako sa dieťa má, alebo čo prežíva. Nič, absolútne. To je veľmi dôležité, lebo tá pani zástupkyňa dieťaťa, sociálna pracovníčka, tak vy hovoríte, že vlastne s ňou bola jediný krát, keď bola u vás doma, ako si pozrieť, že v jakom prostredí je, ako fungujete, jediný krát. A je to za aké obdobie? Ale deti neboli doma, oni boli v škole. Obidve deti som mala v škole a teda ona prišli dve. Prišla tá pani, čo má vlastne na starosti a prišla ešte s jej kolegyňou. Ponúkla som ich z citronádu, vypili, povypitovala sa rôzne veci, popozerali po byte, že ako bývame, ako majú detské izby a tak ďalej a to bolo všetko. A s malou komunikovala niekedy pani tá pracovníčka viackrát alebo koľkokrát? Nikdy. Čiže súdny proces je 5 rokov? Koľko 5 rokov máte súdny proces, hej? Ohľadne tejto problematiky, ohľadne sexuálneho zneužívania maloletej. A za 5 rokov pracovnička, ktorá chodí na súd, rozprávať o dieťati, ona vlastne sa s dieťaťom nikdy nebola. Nie, nikdy ju ani nevidela. Nie. Na kuratele sme boli u pani psychologičky. Mňa nezaujíma. Psychologicky to sú osoby, ktoré robia v kancelárii, kde sa dieťa vypočuje, kde chodí sa liečiť, kde sa pomáha tomu dieťaťu psychologicky ako nejako dostať z tej trámy. To je jedna vec. V prípade potreby sa pozýva na súd ako svedkyňa, ale nezastupuje priamo dieťa. Je to len svedok toho, čo zistila a ako to je. Pretože to ako keď by sme povedali, že pani doktorka obvodná lieči dieťa, ale ona nechodí navštevovať domov dieťa, ona ho lieči, dá mu liečbu a na súd ide, keď potrebujú ako dosvedčiť, že ako rodič sa stará o dieťa, chodí na pravidelné prehliadky, že má očkovania a že proste občas mároduje to dieťa, nemá vážne problémy nejaké iné, hej, ako zdravotné. Ale toto je jediná osoba,
jediná a kľúčová na súdnom pojednávaní, ktorá zastupuje dieťa. A ja sa dozviem teraz, lebo to som ako počula, že keď jedenkrát, dvakrát vidia to dieťa, ostatné ide cez papiere, tak dobre, no ešte aspoň raz, dvakrát, že s tým dieťaťom fyzicky je, že toho dieťaťa sa opýta, či tá mamina hovorí pravdu, či ten tatino hovorí pravdu a si urobia aj vlastný obraz, nielen cez papiere. A kľúčový človek nevidel dieťa ani jedenkrát. Nie, vždy sa rozprávala iba som. Ja som v nemom šoku. Ja som v nemom šoku, pretože... Ja hovorím, že oni tam chodia len povedať tú jednu vetu na konci a to je celé. Naozaj som bola svedkom toho, že zývala, proste bola unavená tam na súde, zazývala si a potom už len nakoniec ona, súdkyňa ju vyzve, že nech sa k tomu vyjadrí a ona len súhlasí proste. Oni to už majú na papieri dopredu. Ona súhlasí s tým, čo povie tá druhá strana. Takže tam už je dohoda medzi nimi už dopredu. Ona není ako zástupca dieťaťa vôbec. Ale ona má ona je deklarovaná, keď som sa rozprávala na ministerstve sociálnych vecí a rodiny, keď sme rozoberali, oni sú vlastne ústa dieťaťa. Aj v Anglicku, aj na Slovensku, aj kdekoľvek vo svete, ten sociálny alebo kolízny opatrovník robí ústa dieťaťa, čiže to neexistuje pre mňa v mojej mysli alebo v mojom pojímaní, že nevidie dieťa a o ňom rozprávať. Hej? Lebo toto není nejaká hra, toto je veľmi vážna vec, kde dieťaťu bolo ubližované opakovane, kde trebalo robiť vyšetrenia, kde trebalo to dieťa zastať a hlavne na súde. Ale tu na proste dieťa nevidí, s rodičmi sa porozpráva, vidí bývanie jedného rodiča, druhého, urobí si obraz a čestné slovo, ako z celej tej nafúknutej momentálne dobe, kto má krajší dom, kto má krajšie auto, kto má krajšie oblečenie, drahšie, tak ten je akože väčší a váženejší človek a ten má pravdu. Veď to je totálna hlúposť. To je totálna hlúposť, lebo bohužiaľ takto to je. Bohužiaľ. Hej. No, tak dozvedám sa zase novú vec, čo som v živote si myslel, že to len je ako, neviem to ani vyjadriť slovami, lebo mňa sa to veľmi dotýka. Keď pomáham rodine, opravím sa, z môjho pohľadu, keď ma vyhľadajú rodičia alebo deti, tak mám s nimi asi bližší kontakt ako ten sociálny pracovník, ktorý zastupuje to dieťa na tom súde. Pretože keď sú to väčšie deti, tak či cez telefón alebo podobne ako cez Zoom som v kontakte a kontakom, keď to vyžaduje tá okolnosť a ktorý problém sa rieši, a ja to nechápem. Ja to nechápem, ako aj o vás, ako môže povedať kolízny opatrovník niečo, keď vás vidí raz pri jednej kontrole. A pri niektorých tých papierovačkách to proste človeka treba trošku poznať hĺbšie. Mať viac rozhovor, mať viac stretnutí, rozanalizovať. No, neviem. Absolútne nič, ale ona ani záujem nemá, že by mi zavolala. Majú na mňa telefónne číslo, všetko, mailovú adresu a ona nezavolá, že keby je tam ten záujem, tak aspoň by som zdvihla ten telefón a prebiehajú ešte tie nočné mory, alebo že nejaký záujem, absolútne, žiaden. Ich nezaujímajú deti, ich deti, absolútne. Teraz sa vrátime... Ja hovorím, že to zbytočne pracovné síly tam. Zbytočne pracovné síly. No v tomto prípade určite. Áno, a čo sa týka... viete čo, ja som bola svedkom aj v iných prípadoch, keď som bola, konkrétne ja na kuratele a prišla tá mamička s pláčom, čo potrebovala pomoc. A o
odbili ju, alebo jak by som povedala, proste odbili ju hnusne a potom poza jej chrbát sa jej smiali, ona odchádzala, tá mamička s plačom a oni sa tam smiali s nej a rozoberali to predo mnou, takže bola som toho svedkom. Ako to tam funguje v podstate? Aj s inými mamičkami. Pani pracovničky na kuratele asi nemajú jednoduché, nemajú ani dobré platy, to som počula. Majú to ťažké, lebo majú veľa prípadov a je ich málo, ale to nech si rieši ministerstvo. To tak ako vás, matku, nemá čo zaujímať. Ani jedného, ani nikoho. Ale skôr ma zaraža, že sa dokážu vysmievať. Veď tam, keď príde rodič aj s takou vážnou, takým závažným problémom, ako je zneužívanie dieťaťa sexuálne, to nie je nasmiech. To vôbec nie je žart. Na druhej strane, keď tam príde matka, ktorej aj ja poznám prípad, kde vlastné dieťa ublížilo, normálne ju zbilo, matku, dieťa, hej, tínedžer. A tie sociálne pracovníčky tiež sa postavili k tomu, no tak ako sa to vám mohlo stať, že tu prídete na ňoho rozprávať, čo my s tým máme, no tak treba to riešiť. Ja neviem ako, veď oni tam vedia poradiť ako, či to dieťa treba dať do polepšovne, či treba s ním nejako ináč pracovať, urobia návrh psychológa, neviem, terapeuta, na to sú tam. A to isté aj o vašej malej. Aj o vašej malej. Ale nevysmievať sa, hej, lebo to je zase niečo iné. Áno, hovorím, prežila som si toho dosť v tomto prípade, veľmi veľa. A ešte by som chcela povedať, že takisto aj polícia, čo sa polície týka. Ja som navrhovala aj svedka ako môjho syna, teraz momentálne má 16 rokov. A keď vlastne mala začala toto hovoriť, on bol viackrát pri tom, keď mi toto mala hovorila. Niekedy nebol, pri niečom bol, pri niečom nebol. Ale ešte raz sa stalo, jak mala začala mi toto hovoriť, tak asi ubehol rok odtedy. Rok ubehol a ja som varila vlastne v kuchyni, pri drese a deti boli v detskej, hrali sa s legom. A začala hovoriť vlastne synovi, ako jej bratovi, že tatino jej ukazoval pimpuláka v posteli a zostali ako obarení a hovorí, že ak deti ho ukazoval, že čo si. A ona, že áno, že u neho doma, že v jeho posteli. Takže hovorím, on bol taktiež svedkom, môj syn, a to, že mala toto prežila. To, čo hovorí, tak to prežila. Ale takisto sa to dotýka aj môjho syna, nakoľko keď toto začala mala hovoriť, teda jeho sestra, a on ju má úprimne rád ako brat, a teda navzájom sa majú radi, od malička spolu vyrastajú, tak on sa mi zhoršil vtedy v škole, jednoducho v známkach, nevedel sa sústrediť, plakal mi v škole na záchode, to potom sa mi s tým zdôveril. Jednoducho ja som musela ratovať aj malú, aj svojho syna a aj seba. Ja som sa musela aj sama ako z toho nejako vysporiadať sa s tým. Trvalo to dosť dlho. A potom, ako mi vlastne začala toto hovoriť, tak ja som mala nejaký blok, alebo ja neviem, ako to nazvať. Ja som sa nedokázala osprchovať sama, poviem to na rovinu, nedokázala som sa osprchovať a dotýkať sa vlastného tela. Takže mala som nejaký blok, jednoducho hovorím, my sme tým poznačení všetci, traja, celá rodina, takisto aj moja mama, všetci, aj moja sestra. Takže hovorím, ja som musela som byť tá, ktorá dá do poriadku aj seba v prvom rade, aby deti boli v pohode a teda potom aj deti. Či som bola vyspatá, alebo nebola vyspatá, či sme boli celú noc hore a prežívali sme proste nočné mory a tak ďalej. Ja som robila 8-krát kakálko malej v noci.
8-krát si pýtala kakauko, nervózna, to bol neprítomný pohľad do steny, proste nervózna, ako nekričala, neplakala, ale pozerala do steny. Takto sme boli pol roka. Čo sme nespali. Deň, noc sme nespali. Úprimne vám poviem, že si to neviem ani predstaviť. Pretože... Ja tiež, keď sa na to pozriem, ja neviem, jak sme toto prežili. Ja vôbec neviem, ja netuším. Ale mne to zobralo, ako naozaj mi to zobralo 10 rokov života, možno aj viac. Detská dušička je veľmi krehká a keď sa v pravom momente to dieťa nechráni, tak vlastne ubližujeme všetci ostatní tomu malému dieťatku. Čiže každý, kto sa zapojil do tohto procesu alebo zapojí do iného procesu, kde je niečo podobné, tak je spolupachateľom na týraní toho dieťaťa. A to si treba sakra uvedomiť. Nehovorím, že všetky matky sú ideálne, že sú super, sú aj zlatokopky a sú aj také, čo na ročky nahlasia niečo také. Len s tými deťmi, s obeťami je dôležité veľmi, veľmi jemne, precízne pracovať a snažiť sa im pomôcť. Pre mňa je najťažšie, keď takáto maličká obeť je a ona je ešte nútená od vlastnej matky, ktorá má chrániť pred predátorom, musí to dieťa pripraviť, doniesť kdesi k bránke, k dverám, ja neviem kam, na určené miesto súdu a ešte tam sa na ňu nakričí, že dieťa nie je pripravené. S kľudom Angličana poviem, že je zriedkavé, keď im rodič neubližuje alebo niečo neurobí zle matke, kde matka nie je bitá alebo verbálne napadaná, kde neboli strašné hádky, tak tie deti nemajú ani problém ísť k tomu druhému rodičovi. Ale problém je, že toto všetko prejde, to všetko, a ten druhý rodič povie, že teba sa to netýka, ale týka sa každého všetko. Hej, aj vy ste mali hádky, ste sa rozišli, má to svoj proces, a na to dieťa sa to prenáša. Čiže každý taký je zodpovedný za to, čo sa deje. Áno, len podotknem, že vlastne my sme doslova utiekli od neho, pretože my sme u neho bývali aj so synom a teda potom neskôr sa vlastne narodil. Takže my sme v podstate utekli, pretože on nie je normálny človek. On mal také psychologické hry na mňa, ktoré ja už som nezvládala jednoducho. To bolo hrozné. Stále ma vyhadzoval. S tým, že aby som vypadla a zobrala si syna, ale tam mám nechať. Ja som to nechápala, že prečo. Proste vtedy takéto niečo by ma nenapadlo. Samozrejme, že keď matka uteká, doslova, že uteká, tak zobere obidve deti, samozrejme. Tak aj som urobila, doslova som utekla k svojej mame a potom neskôr som si pod nájom hľadala, teda pre seba a deti. Verím vám a verím aj to, že to skončí a skončí to v prospech malej, lebo ináč to skončiť nemôže. A keď nič iné, tak z tohto nášho videjka si zoberú nejaký príklad, alebo viac si budú niektoré ženy všímať svoje deti. Ja som počula nielen, že dievčatka sa zneužívajú, ale aj chlapčekov vedia zneužívať a to sú bolestivé veci. To proste nepatrí do spoločnosti, niečo také našej, hej. Teraz ma napadlo, keď o tomto hovoríte, tak ja som našla na internete, neviem, či vy o tom konkrétne viete, ale ja som to vlastne našla, lebo jeden politik písal ešte v roku 2016 článok v jednom denníku, tak som vlastne na to prišla a on tam vlastne hovoril o tejto stránke, že existuje stránka, normálne verejná stránka, je to československá stránka pedofilov. Áno. Viete, o čom hovorím? Nebola som na tej stránke, ale viem.
sa volá tá stránka. Ja som rozmýšľala, že či to otvorím alebo neotvorím. Sú tam, nakoniec som to otvorila, 3 dní som rozmýšľala a po 3 dňoch som to otvorila, lebo som sa bála, že čo tam uvidím. A teda ja som bola zhrozená, mne sa chcelo vrácať, mne bolo navrácanie z toho a tam normálne sú profily, proste vymyslené. Áno, samozrejme, že sa tam nedá ten pedofil meno práve, vymyslené profily mužov, ktorí hľadám, takto konkrétne znie ten inzerát, hľadám ženu od 0 do 3 rokov. Pre Boha. Počujete? Áno. A toto, tam sú normálne takéto inzeráty, jeden za druhým. Hľadám ženu od 0 do 3 rokov. Takže my žijeme v takejto žumpe. V žumpe my žijeme. A to je normálne verejná pedofilovská stránka. A my sa čudujeme, že nám nikto tu nechráni deti. A potom viem aj to, že niektorí rodičia tak vlastne natáčajú svoje deti a tam toto púšťajú, aj to viem. A to sú choré veci, ktoré sem naozaj nepatria. No a bola tam aj taká fotka malého dievčatka, jak sa hrá, asi to dievčatko mohlo mať ale 3 ročky. A jak sa hrá vlastne, ale to bola fotka, nie video, ale fotka, jak sa hrá pri kuchynke, ako detská kuchynka sa hrá. A normálne tí pedofíli, akože tam na to dieťa, že s tou by som sa vedel pohrať a takéto proste komentáre tam boli. Na malé dieťa, 3-ročné. Takže v takomto svete žijeme. Hnusnom. Hnusnom svete žijeme, vo veľmi hnusnom. Nebolo navrácanie z toho. Hovorím, strašné veci, čo sme zažili, strašné veci. No a teraz vlastne na tom, nie trestnom, ale tuto vlastne, čo je na mňa trestné oznámenie podané zo strany otca, že ja mu teda malú ako nedávam a nechcem a nedávam. Pritom veľmi dlhú dobu, asi tak pol roka, čo toto trvalo, s tým, že my sme mali prísť dole a teda on si mal malú prevzať a tak ďalej. On potom začal robiť, on nás tak prišiel 3-krát zo začiatku, prišiel, zazvonil, my sme teda museli zísť dole, áno, aj keď nám to dlhšie trvalo, lebo malú som musela prehovárať. Neraňajkovala mi, brúška bolenie, hovorím to potom to pocikávanie a tak ďalej, to sme taktiež riešili u pani psychologičky. No a potom už keď ho mala nevidela, tak to pocikávanie prestalo. Takže je to jasné, že to súviselo s ním. No a to som ale chcela hovoriť, že on potom začal robiť také veci, aby teda on na mňa mal za čo podať to trestné oznámenie, tak začal robiť, že nechodil. A on neprišiel a ja som si to ale dole natáčala, pretože už ma raz pokutovali, takže už som vedela, že musím mať nejaký dôkaz. Tak som každú párnu sobotu, nedeľu chodila ráno o 9:00 pred barák a natáčala som, že neprišiel, proste okolie s telefónom a tak ďalej. No ale on na mňa teda podal trestné oznámenie, že on chodí a že ja mu ju nedávam. Čiže ja som doložila aj policii, konkrétne pánu policajtovi som doložila videá. Aj navyše, aj to, čo nechceli, aj to som im tam dala. Proste dôkazy. Dokonca moja suseda tam bola so mnou v sobotu ráno, so mnou stála pred barákom, že aby som mala svedkyňu. To mi ešte pán policajt poradil, že aby som mala nejakú svedkyňu, tak som poprosila susedu, že nech ide so mnou dole.
Takže hovorím, ja som poskytla všetky dôkazy, že naozaj on tu nebol. A teraz mi volal pred pár dňami pán policajt, že už som tam bola vypovedať, už 5 krát už som bola vypovedať a stále mu to prokuratúra vracia naspäť, on to odloží a prokuratúra mu to za každým vráti späť. Že on mi volá pán policajt, že či som ochotná dať na expertízu svoj telefón. Už som sa ako rozčúlila naozaj, pretože ja som dala tie dôkazy, ja mám v telefóne svoje osobné veci, svoje rozhovory a tak ďalej, komunikáciu, nedám svoj telefón. Keď chce, tak nech dokazuje otec, že tu bol. Ja som dokázala, že tu nebol a on nech dokáže, že tu teda bol. Takže takto som sa vyjadrila k tomu. Hovorím, nemá to konca kraja, nemá toto konca kraja a ja už chcem, aby mala pokoj. Raz a navždy. Pokoj. A nech normálne už môže žiť si svoj detský život. Ja verím tomu, že ten deň dôjde, že proste to musí byť, to neexistuje už ďalej. 5 rokov je tak strašne dlhá doba u detí. A za 5 rokov, keď máte vy, tuším, 2 máte súdno-znalecké posudky, kde je preukázané, že dieťa bolo obťažované a sexuálne zneužité. A jeden je, že opačne, ale to bol od psychologičky, tuším, že dopravnej. Áno, to nám bola naposledy určená pani psychologička, dopravná psychológia SRO. No to vôbec... Je vlastne je vedená takto. To tiež bolo akože také vyšetrenie, že boli sme tam asi 4 hodiny s tým, že mala hneď, ako zbadala otca, tak jej išlo do plaču. Na to pani psychologička ho hneď vyslala von, lebo sa bala, že mala tam spraviť nejaký proste, že tam začne plakať a kričať alebo čo, tak sa bála toho. Všetko to bolo zase dopredu dohodnuté, ako pani doktor Tá síce pracovala 20 minút sama o samote z Malova, teda takto to prebehlo, ale tuto to inak prebiehalo, bol tam aj otec, ten bol poslaný dole. Mne dala vlastne robiť také psychotesty, ktoré som robila asi 2,5-3 hodiny v kuse na počítači a potom aj papierovo. To isté, že vraj on mal robiť po nás, keď my sme odišli, my sme tam boli asi 4 hodiny, čiže on keby mal robiť tieto testy, tak by odchádzal večer o 6, o pol 7. Tým chcem povedať, že si myslím, že tie testy on nerobil, nakoľko, no a vlastne tam som skončila u tej pani doktor dopravnej znalkyni. No, takže ja som robila tie testy, hovorím, on ich mal taktiež robiť po nás a teda neviem, že či ich robil, o čom veľmi pochybujem, pretože tam také klamstvá popísala tá psychologička, že hrúza, aký on je človek, úžasný a takto ho tam opísala proste, že má veľa kamarátov. Ako keby ho poznala akože osobne, že má veľa kamarátov, že je spoločenský, pritom on nemá žiadnych kamarátov. Naozaj, ja som s ním žila, on nemá absolútne žiadnych kamarátov. On v živote nebol s kamarátom, že niekde, ja neviem, na futbal, alebo na pivo, alebo na kávu, ale proste nikoho. Nikoho ten človek nemá. Iba svoju mamu. Iba svoju mamu. On žije, iba on a jeho mama. Tiež taký chorý vzťah to bol, no ale nebudem jeho rozoberať. Proste tam išlo o to, aby ten výsledok toho znaleckého posudku bol pre otca robený znova. Takže v podstate my sme boli u 4 psychologičiek s malou, kdežto už pani doktorka a pani doktorka nám robila taktiež, to som si dala svoj súkromný posudok spraviť. A tá už
už tam navrhovala v tom znaleckom posudku je, že už neodporúča ďalšie znalecké dokazovania, nakoľko už nechajú tú malú na pokoji. Nech už ju nechajú na pokoji. Napriek tomu nám bola určená dopravná znalkyňa, ktorá nemá absolútne s detskou psychológiou nič spoločné. Absolútne. Nič. To je absurdita. Takže to je absurdita, neviem, ktorá... Ja to nechápem. To ako keď sme poslali ja neviem, dieťa s psychickou poruchou, alebo dajme tomu s angínou k zubárovi, hej? To je asi takýto rozdiel. No hovorím, ale ten stres, tá malá, čo prežívala za každým, tak to sa nedá ani opísať. Za každým, ako sme išli, hovorím, na takéto znalecké dokazovanie, tak ten stres bol neuveriteľný. A samozrejme, že aj ja som ho prežívala, lebo som videla, že ona nie je v pohode. Každá matka prežíva stres, keď dieťa nemá v pohode. Áno. Každá. Hovorím, my sme boli u 4 psychologičkách. 2 z toho vlastne pani doktorka zistili regres u dieťaťa. Áno, bola zneužívaná, je to tam čierne na bielom. Naše znalecké posudky sú na súde bokom. Proste tie vôbec neberú do úvahy. Iba jeho znalecký posudok, ktorý mal vyrobený, ho mal ako súkromný, on sám si ho dal robiť, čiže on nebol poslaný, ako my sme boli za každým poslaní, tak jeho neposlali nikam na žiadne vyšetrenia, ani znalecké dokazovania, nič, čiže to je jeho súkromný znalecký posudok, ktorý si on sám zaplatil a teda iba jeho tento znalecký posudok berú do úvahy na súde. Ešte by som sa rada opýtala, keď si dal aj spraviť ten posudok, tak pani bola aj malá na tom vyšetrení, alebo len z tých posudkov, ktoré si nejaké vzala tá pani psychologička, alebo ja neviem, tá súdna znalkyňa? Neviem, že čo sa pýtate. Pýtam sa, že on keď si dal vyrobiť ten posudok, či bola aj malá pri tej pani psychologičkej, na základe čoho bol vypracovaný ten posudok. Či bola prítomná a normálne si ju vypočula pani psychologička. Nebola vôbec prítomná, pretože on si ho dal vypracovať 2 týždne potom, ako to mala začala hovoriť mne doma. Čiže on ho mal do 2 týždňov, kdežto my sme čakali rok na znalecký posudok, kým bol vypracovaný. My sme rok čakali. On ho mal do 2 týždňov vypracovaný s tým, že iba na základe toho, čo on tam povedal. Na základe jeho slov mal vypracovaný znalecký posudok. Takže to je ďalšia pani umelkyňa, pani psychologička, keď dokázala urobiť posudok o dieťati bez dieťaťa. To je ako tá sociálna pracovníčka zastupuje na súde. Dieťa nevidí, ale rozpráva, čo je pre dieťa v najlepšom záujme dieťaťa. To je sila. To je pre mňa sila. Nepochopiteľná sila. No, bol to psychológ, čo mu robil ten znalecký posudok. Toto nemá ani hlavu, ani petu, ani v mojom pojímaní nemá nič. No, tá bola celá povedaná, čo sme chceli tým povedať, že kto pomôže malej, aby nebola s predátorom. Je niekto v tom štáte. Áno, ja stále čakám na tú spravodlivosť, pretože ja od začiatku hovorím pravdu, iba to, čo mi mala povedala, iba to som nahlásila. Jednoducho, to som išla povedať, aj keď som nevedela, že kam, čo, ako, čo mám robiť a tak ďalej. Hovorím, od začiatku hovorím pravdu a neviem, že ja stále čakám, že kto začne už konečne chrániť dieťa. Neviem. Ani ja neviem. Lebo zatiaľ som sa nedožila. Ani ja to neviem, len mne rozum zastáva a proste je mi strašne smutno z toho, že čo sa deje v tom svete. Pretože naozaj v zahraničí, na Slovensku, je to úplne jedno. Veď súd je o dieťati
ale nikoho to nezaujíma. Sudca má prácu, právni zastupcovia majú prácu, sociálna pracovnička má prácu, ona si napíše svoje papieriky, pokontroluje, zanesie na súd, pozýva na súdnom pojednávaní, povie tam 2 vety, odíde preč a proste každý je tu spokojný, ale dieťa trpí. A matka s ňou, pretože my matky môžu nám hovoriť oteckovia, čo chcú, ale sme viac spojení s tými deťmi, pretože tých 9 mesiacov, čo nosíme pod srdiečkom, to nie je len tak, že je to v nás. Je to niečo prepojené tou pupočnou šnúrou, ktorá ostáva zrejme na celý život. Ja mám 27-ročného syna, 35-ročnú dcéru a môj syn je vzdialený ďaleké kilometre, 2000 kilometrov. A viem vydedukovať, kedy má zlú chvíľu, alebo proste, že sa necíti v tom svojom komforte, alebo niečo nie je tak, ako by malo. A mu zavolám to, ako vieš, no ako viem, ja to cítim. Čiže každá matka viacej cíti s tým dieťatkom ako otec. Nehovorím, sú aj výnimky. Nie sme všetky najlepšie, ani my nie sme ideálne, ale z toho je, že percentuálne viacej my prežívame s tými deťmi ako oteckovia. Úprimne mi nesmierne ľúto. Nesmierne ľúto a ja verím, že do krátkej doby váš problém sa vyrieši a ostane tá čierna mora niekde pochovaná hlboko vnútri a že celú tú traumu a všetko, čo ste prežili, bude raz požehnané a možno nejaké ponaučenie z toho bude pre vás, že čo nás nezabije, nás posilní a ideme ďalej. Aby sme prežili a vychovávali deti v nejakom tom lepšom svete, nie v tom najhnusnejšom. Lebo toto je spodina, keď sa niečo také stane dieťaťu. Bohužiaľ. Neviem ani, že čo by som ešte povedala, neviem. Neviem, skôr... Všetko nepovedala, lebo hovorím, to je toho toľko veľa za tých 5 rokov, čo sa udialo, že... Do jednej také nahrávky dať všetko, to sa nedá. Tam boli len hlavné tie veci, že 4 posudky, že proste ako to bolo, to bolo veľmi dobre povedané. A že svet je ľahostajný k týmto prípadom, to je dôležité. Ja by som ešte chcela doplniť tak trošku k tomu koncu, že nikto z nás, rodičov, nemá žiadnu príručku, nejakú knihu, ako byť ideálny rodič, dobrý rodič, alebo nie každý máme dané, že vyrastá každý vo super rodine, že všetko má, že v nejakej tej kolíske niečo nádherné, niečo suprové, že rodičia nemali starosti, žiadne hádky nemali, to neexistuje vo žiadnom vzťahu. Čiže každý niečo prežil z tej rodiny svojej, niektoré sú rodiny, že mali domy, mali byty, mali to zázemie veľmi dobre, niektoré bohužiaľ ani to nemali. A z 90, ja neviem, možno že z 50%, keď sa stávame rodičmi, nevieme, čo nás čaká. Čiže na niečo také, že môže mať partnera, manžela a ten môže ubližiť môjmu dieťaťu, to si myslím, že ani jednu ženu na svete nenapadne, lebo každá si nájdeme priateľa, partnera, ľúbime a je to na celý život, na dlhý vzťah, na to, aby sme tvorili rodinu a proste, aby to bolo niečo krásne. Hej, a tie deti ostanú po nás to najdôležitejšie, čo môže byť. A bohužiaľ ani v školách sa nikde nerozpráva, že kde sú hranice. Aj pri umývaní toho dieťatka, že do akej hranici sa môže dotýkať, čo už je za hranicou. A viem, že babetka sa musia umyť všade.
ale keď sú väčšie deti, že tam už my nelezieme, že už keď má dieťa aj 5 rokov, že sa učíme, že sa má samo utrieť, že sa osprchuje. Keby to aj bolo pri tom umývaní, tak to je podľa mňa ale v pohode. Ja chápem, len chcem naviesť k tomu, že to dieťa samo nevie rozlišiť. A my dospelí máme od prirodzenia. Ja napríklad ako matka, tak svoju dceru som možno do 2 rokov akože utierala na všetkých tých partiách s tým, čo bolo k dispozícii, nie rukou, ale s tým, čo sa má. A proste keď už chodila do škôlky, už sa naučila sama utierať, už to nepotrebovala. Kúpala sa viac menej sama, keď to dokázala. A ja už som ju len osprchovala, že proste sú partie tela, kde sa ani vlastný rodič nedotýka. Hej, ako za tých prirodzených okolností pri kúpaní a tak. Takže a už vôbec nie, keď ukladať dieťa a podobne. No. Neviem, možno, že nejaká osveta chýba aj pri výchove nejakých tých mladých rodín, že neviem. Ale bohužiaľ zle chodí po ľuďoch. Povedala, že vlastne ako mi to začala mala hovoriť, tak ona mi to viete ako hovorila, ako nie že zlú vec, ona mi to hovorila ako že niečo normálne. A preto ja som bola z toho taká prekvapená, že aj ako mi to hovorí, že ako úplne bežnú, normálnu vec, že ako tatínko ma hladkal na šušúrke, áno, hladkal mi rebierka, pritom si hladkala bradavky a hádala sa so mnou, že tatínko jej takto hladká tie bradavky a to vyžadovala odo mňa, lebo sa chcela hrať ako na tú mamičku a otecka. A teda ona to úplne hovorila ako úplne normálnu, že normálne ako bežná vec. Veď ani jedno dieťa sa nenarodí s tým, že vie, že aha, toto už hraničí so zneužívaním, aha, toto už nie je dobre. Áno, nie? Áno. Takže hovorím, ona mi to takto hovorila, takým spôsobom. Fú, je to ťažké počuť. Je to ťažké, je to bolestivé, pretože dospelý je zodpovedný za to, čo sa dieťatku stáva. Čiže ten predátor, keď to robí, tak ten je zodpovedný. A vždy od neho prišla s novou hračkou. Vždy. Ja už som hovorila, že ako keď prebiehali ešte tie stretnutia, že ešte malá to nepovedala, tak vždy proste prišla s novou hračkou, čiže on si ju kupoval za každým. A už som hovorila, že už jej nekupuj tie hračky, že ja už to nemám kde dávať. A ona za každým prišla s novou hračkou. No a na to vlastne prišla aj pani znalkyňa, takisto aj že oni mali medzi sebou to tajomstvo s oteckom a ona ho teda ako nemala prezradiť. No a prezradila ho. Takže my teraz za to máme pikať. Mala ma pikať za to, že to povedala, že sa zdôverila ako mne, ako mame. A ja mám pikať za to, že som si ja dovolila chrániť svoje dieťa, áno, na súde a tak ďalej. Takže my teraz za to máme pikať, že mne bude mala odobratá s tým, že bude do jeho starostlivosti daná, hej? A ešte sa mi bude súdkyňa na súde vyhrážať. Takže takto to je. Veľmi pekne vám ďakujem za vaše svedectvo, že ste nabrala odvahu a vôbec svoj príbeh zverejniť. Je to veľmi ťažké pre vás aj pre malinku. Viem pochopiť, že aj vaša mamina a vaše to okolie, ktoré to vedelo, s každým to zamávalo určitým spôsobom. A dúfam, že príde tá chvíľa, že konečne už budete kľudne spávať a budete mať pokoj na duši, že vášmu dieťatku sa neublíži a malá, že nájde ten pokoj a dostane sa z tejto traumy celej. Že ten deň príde a čo najskôr. Toto si veľmi želám. A
Ale ja si želám aj toto, že áno, pre svoju dceru už konečne ten kľud a pokoj, ale ja si to želám aj celkovo, aby sa to tu nejako zmenilo, lebo ja som určite není jediná, ktorá zažíva takéto nepravosti. Není som jediná. Je nás strašne veľa. Je vás veľmi veľa, len je to tak citlivá téma, že nabrať odvahu a urobiť nejaké svedectvo nie každá to dokáže, matka. 90%, alebo ja neviem koľko percentuálne bojujú same, boja sa vôbec niekoho požiadať o pomoc, boja sa na niekoho obrátiť, pretože hovorím, spoločnosť takéto veci odsudzuje a nikdy nevieme, na koho narazíme, že ako to vezme. Lebo to je tak citlivé a hovorím, že meno malej nezverejním z dôvodu ochrany jej, nie vás ako rodičov, ale z ochrany malej, aby sa jej nevysmievali v škole, aby nemala ona ďalšie traumy, pretože prežila si peklo a nepotrebuje ďalšie. Z toho dôvodu. Takže náhodou, keď nejaké mamičky pozeráte, alebo otcovia a máte niečo podobné, môžete dať vedieť a urobíme rozhovor. Pokiaľ je to živý prípad a je to ešte malé dieťa, nezverejním meno dieťaťa ani vás, z toho dôvodu, aby sa nedalo presne dohľadať, že o koho sa to jedná. Keď už je dieťa plnoleté a súhlasí so zverejnením, tak vtedy áno. Ináč nie. Áno. Môžem na ten záver povedať, keď v detskom domove zverejnili mená, ktoré deti boli zneužívané a tam hlavne jedna matka vystúpila, dve dievčatá boli ako aj mená vonku, prešli si peklom. Prešli si peklom, darmo, že to boli v nejakom nápravnom výchovnom zariadení boli, nie v domove. Ohľadom toho, neviem, či drogy brali, alebo rodičia ich nezvládali, neviem presný príbeh, to není dôležité. Ale dôležité je, že tie mená, keď sa dostali von, tie dievčence proste sú na posmech a oni už nenajdu ten pokoj v tom svojom okolí. Sú odsudené buď ísť do zahraničia na niekoľko rokov, alebo proste sa strátiť na iný koniec Slovenska. No ale keď v televízii sa to odvysiela, alebo na tých sociálnych sieťach, tak to dobehne stále. Preto hovorím, že to sú tak citlivé veci, s ktorými treba naozaj veľmi opatrne, treba o tom rozprávať, treba dať najavo, že čo sa dialo. Obdivujem ženy, ktoré aj teraz zverejnili, že boli ako zneužívané, sú dospelé, pretože netreba vidieť len seba, ale zase tá žena má deti. Ako budú pozerať na to dieťa jej rovesničky, keď to je malé dieťa, začnú sa vysmievať v škole, tvoja mama bola zneužívaná. A bola ľahká žena, keď jej to niekto urobil, hej, lebo to sú deti, tam príde puberta, tam sú úplne iné tie náväznosti, preto oni si ani neuvedomujú, že ublížia tomu človeku alebo tej rodine, alebo teda, áno, lebo sú to deti. No. Teraz znovu to vyšlo, lebo zákon sa mení, že zneužívané deti, ženy budú ako znásilnené, čo sú, znevýhodnené, aby mohli to násilie nahlasiť. Mám k tomu len taký maličké, je to náväznosť, hoci rozprávame o detskom zneužívaní. Zneužitá žena, keď nenahlási trestný čin, napomáha predátorovi robiť to ďalej s iným niekým, s inou obeťou. Čiže sa stáva trošku tak ako spolupachateľom, aj keď mi to vytkli na Facebooku, že či viem, čo som napísala, viem. To je ako keď zoberiem dieťa, ktoré je v domácnosti, teraz sa deje toto, čo sa deje, a
matka ostane v tom žiť ďalej, pretože je to rodič, nemáme z čoho žiť a proste si to vydedukuje, je to lepšie, ako sa rozviesť. Čiže čo sa stáva matka? Spolupachateľkou. Áno, samozrejme. Áno. Môžeme to brať sprava zľava, ale ono je to vždy to isté. Keď aj domáce násilie, žena je bitá, dieťa to vidí, tak ako vy ste prežívali niečo zle, tak ste zobrali deti, odišli ste preč. Urobili ste úžasnú vec, lebo ste uchránili deti pred ďalšími traumami, ktoré by prežívali, ale ostať vo zväzku, rodič sa stáva súčasne tým istým rodičom, tým predátorom, lebo to dieťa nie je ochránené. Ochránené je, keď sa to dieťa dostane preč. Takže asi tak. No. By som to s týmto uzavrela, že chráňme sa vzájomne. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste ma vypočuli a hovorím, chcela by som, aby toto video a tento náš rozhovor, aby pomohol možno aj iným matkám, nielen mne. Veľmi by som si to želala. Ja verím tomu, že to pomôže veľmi veľa, ale aj tí predátori si uvedomia, možno trošku, že nenecháme to v tichosti, nech to je tak. Nenecháme to tak, lebo nie je to správne. Rodič je rodič vtedy, keď vychováva, keď to dieťa pestuje, keď sa o neho stará, keď ho nakrmí, keď ho oblečie, keď mu dá teplo domova, ale nie keď zneužíva. To sú dve rozdielne veci, ktoré nie sú v súlade s blahom dieťaťa. Takže dieťa je dar, nie tovar. A tú prirodzenú, zdravú lásku, tú prirodzenú, zdravú lásku. A nie takúto chorú. Lebo to je chore. S tým plne súhlasím, lebo to je vlastne zničenie jedného zdravého budúceho dieťatka. Dobre, ďakujem za rozhovor. Na celý život. Ďakujem vám veľmi pekne.